Krásna, húževnatá, cieľavedomá, inšpiratívna, pracovitá, ľudská, priateľská, úprimná, nápomocná. Vždy, keď potrebujem pomôcť, tak mi pomôže a beriem takú oporu a vzor. Som hrdá na to, čo si dokázala. Som hrdá, ako vychovávaš Zarku, aká si pri ňu mama. A zároveň som vďačná za to, že ty si vybrala za mamu práve mňa. Ide vzorom, čo je naozaj skvelé, že v tak mladom veku dokáže na seba naviazať ľudí, ktorí ju rešpektujú a pýtajú sa jej na názor. Sofka je typický kozorožec. Od malička vedela, čo chce. Sofia, prajem ti úspešné pokračovanie tvojej ukážkovej kariéry a prajem ti, aby sa ti naďalej darilo rásť. Aby túto vlastnosť si pevne strážila a aby si o ňu nikdy neprišla. Pretože ten, kto vie, kam smeruje, sa tam s najväčšou pravdepodobnosťou aj dostane. Vždy ťa budem podporovať. Želám ti na tvojej ceste veľa ďalších úspechov a veľmi ťa ľúbim. Ostaň taká, aká si. Priateľská, priebojná, zodpovedná a kopec ďalších vlastností, ktoré máš. Veľmi ti držím palce pri budovaní tvojho tímu. Mamka ľúbi ťa.